Videa a dneska hráme zase Rivals. Už som si vybral. Mám 31 teraz kľúčikov a šetrím si na sniper. Lebo pozrite. Hej. Dáme tryhard. Strieľa, ale nerobí žiadny damage. Ale keď si dáte toto, tak sa pozrite. Strieľa super. A ešte keď dáte do... Pozri. Robí 50 damage. Hej, robí 50 damage. A pozrite sa. Hej. Dám si takto a pozrite sa. Dám mu a už one shot. No majú one shot, lebo dal som mu 150 damage a máme 150 HP. Joj. Vidíte proste. A teraz sa ešte pozrite. Dám do diaľky. No, pozrite sa. Ale super je tá snajperka. Ale jediný problém je, že musíte sa sústredať, bo vám to samo dáva tú kartu. A pozrite, kebyže idem, neviem kde, pozrite sa, idem napríklad a idem ešte neviem kde a som, počkaj, tak aby som tam mohol dostaviť. Dobre, idem až úplne tuto a tam je ten panel, vidíte? Stále som ho strelil. Mám posledné dva náboje. Mám posledný náboj. Dáme mu headshot. Headshot. A zase keď chcete od začiatku, že by ste mali 100 zase nábojov, koľko ste mali, tak si môžete dať od začiatku a viete čo? Ja tu nechcem kúpiť shotgunu, akože. Dám si, vyskúšame. Bravo, už potom pôjdeme do normálneho videa. Mamma mia. Dobre, už ideme do normálneho videa. Takže preto si určite šetrite na sniperku aj iné. Som sa trochu zlepšil, lebo som mal asi level 32 asi. Toto už prehráme. Už mám 42. Prosím, ja ten... Nie, ja tu idem. Teraz pôjdu prejsť. Arena. Nie, Dux. Dux ja nenávidím. Nie, no nie, že nenávidím, ale nie som v tejto mape dobrý, takže moc nepôjdem. Ale aj by vedeli. Ale čenci. Potom neviem prečo. Kúknite, čo máte. Budem pri ňom, mali by mať. Tam oni majú možno sniper. No. Keď má sniperku, tak sme... No a to netrvám. Pačte, trošku mi to laguje. Bol som teraz... India, nemám tu takú dobrú Wi-Fi, viete. Idem ja
aspoň hrať. Že to ja si nepôjdem. Chalani, aj babi. Teraz sme skončili. Viete čo, poďme na... Iba ja tento typek. Nechcem byť. Nie, bratia. Není to bratia, jak si. Nie! Choď preč. No, to sme prehrali, kamoši. Ja sa nelivnem. Nehovor mi, že... On sa livnul. Ak budeme mať snajperku. Dobre, keď mám ten double jump. To nie tak moc fair, lebo keď ja som level 9 a nie poradzić. Nie. Nie poradzić. Ale že typek, čo má asi level 100 niečo, toho som porazil vtedy. A mal aj snajperku. No ale dobre, toto tu je férové, lebo on je level 43 a ja 43.
A sme tiež na mobile, takže toto je fair. Dobre. Toto je fair play. Kámo, keď on má snajperku, tak to už je trošku nefér. Nemyslíte? No ale... Kámo, akurát si hitnem, tak už je dead. Dobre. Počkaj, on je... Kámo, on má premium. To je dobrá koza. Japonec. Čo? To som ho nemal ja. Dobre, to neviem, čo som spravil. Kámo, ty proč? No dobre, zatiaľ to je 2-2. A na to, že má snajperku. Reálne, on má asi také isté zbranie. Môžeme tu dávať na mňa smoke. Ne. Ty sa ani na mňa nepozeraj. Nechaj ma to. Yes! Ale keď viete dobre robiť so snajperkou, tak tu. Match point. Ideme. Čak to na mňa chce. A to dá to veci. Toto ja nenávidím. Kámo, ak mu dám jeden hit. Jeden iba jeden. Dobre. Dali sme to, dvakrát sme zomrali síce, ale nevyhrali. Mu dal 9 damage. A zobral som si 400 štuk. Dobre. Takže máme win-streak. Počívame to. 7 metrov. Fake 7 metrov. Dobre.
dobrý. No poďte už niekto. Už som niekto. No, to už sa prehráme, dobre. Dobre. Áno, super. Typek si dal super. Ale... A po tejto hre vám niečo ukážem, dobre? What the... Mne to je jedno. Hraje o tom, aby som ho zabíjal. Kámo. Auč. Ešte jeden človek. Už sa nechná. Už. Komu to? Ale aj ono. Aj RPG je dobrá a stojí asi 20. S nejakým iným, sorry. Ja mu napísam, že ja chcem tesk. Také nepotrebujem. Ale nepožíva to flare gun. Dneska som pozeral s kamošom horor. Tak, strašný dobrý horor. No. Nech si urobí tú tasku. Ja ho nechám. To je to, čo by som nikdy v živote nepovedal. Mám si toto. Mám double jump. Bo teraz musím robiť 3-krát. Kamoši. Kde si robí? Robo. Tak. Máme 33 kľúčikov a ešte nám chýba. No to stojí rifle. Nezabudol. 75, takže nám ešte chýba 42 kľúčikov. Tak.
Tak mu powiem. Dobre som ho repnul. Napísal mi O, takže budeme, keď máte A. Však som ho strelil. Alebo sa mi to zdalo, neviem. Počkej, že? Sme vyhrali. Však on zabil mňa a ja. Však ja som nezabil jeho. To je easy, keď ja som zabil jeho. Baby. Dobre, ešte posledný krát to musím šotnúť raz. Dobre. Ideme. Ja viem. Dobre, ideme. Ideme. Sme vyhrali. Dobre. Máme dosť. Plazma. Nepoviem si, že čo si mám, že ktoré si mám dať. Mám si dať buď Gingerbread, Experience, Plazma alebo Nová. Z týchto tu 4. Ja si dám asi zatiaľ Plazma. Dobre. Máme 40 kľúčikov, takže nám ešte chýba 35. A tu už máme trošku. No dobre. Takže toto je všetko do tohto videa a dúfam, že sa mi páčilo. A čaute. A dúfam, že v druhom videu